Otlkaj sa píšťalôčka vrbová, pôjdeme mi na koníčku po dreva. Dubové, bukové, jalové, jedlové. Už pískajú píšťalôčky vrbové. To bol zvuk prvej tohtoročnej píšťalky, ktorú som bol vyskúšať, či už to ide vyrobiť. A ako ste videli, ide. Čo na to budeme potrebovať? Vrbový prúd, ideálne od vody, aby bolo v ňom dostatočné množstvo miazgy, a ostrý nôž. Postup je takýto. Z tejto gulatiny to musíte zrezať na tvár tej píšťalky. Približne takto. Asi z boku bude lepšie. Tak. A prebytečné drevo tiež odrezať. Nemusím zdôrazňovať, že nôž by mal byť ostrý, tak si musíte dávať pozor. Takto to teraz vyzerá. A ak máte dostatočne dlhý prúd bez skazu, môžete píšťalku urobiť aj dlhšiu, bude sa na nej dať meniť tón, ale ja robím zatiaľ teraz také kratšie, takže si zoberiem takto ďaleko. A urobím si tam taký prstenec, ktorý musím odstrániť. Tak. To bude dĺžka píšťalky. Teraz oproti tomuto zobáčiku z vrchu urobíme rovný zárez a šikmý zárez, aby vznikal takýto otvor. Môžete ísť trošku hlbšie, nebojte sa toho. A veľmi jemne vybrať asi takýto kúsok. Tak. Teraz prichádza časť, kedy sa táto básnička, ktorú som vám zarecitoval, má povedať 3-4 krát a popri tom budeme klepkať s rúčkou po tom obale, aby sa miazga, ktorá je medzi drevom a obalom, uvoľnila a my sme ten obal takto stiahli. Ideme to skúsiť. Je to o trpezlivosti, musíte ťukať tak, aby ste ten obal neporušili, aby vám nepraskol. Uvidíme, či už to pôjde stiahnuť, alebo nie. Išlo, pozrite, máme rúrku a máme zvyšok dreva. Tento kúsok teraz musíme jemne zrezať, aby vznikol kanálik, cez ktorý pôjde vzduch. By to bolo vidno. Neodrežte z toho veľa. Iba tak akurát. Ubrať sa dá vždy, pridať nie. Tak. A tu, kde sa to dvíha, to urežeme rovno.
vodu, kol dokola a teraz to. A takéto fúziky treba začistiť, aby to tam neprekážalo. Ten kúsok vložíme naspäť. Nie je to úplne rovné, ale keď tam vložíme tento koniec, iba tak zhruba centimeter až 2, tak uvidíme okamih pravdy, či píšťalka bude fungovať. Aj tieto fúziky môžete pozačisťovať. No a okamih pravdy, či funguje. No, tam má pekný zvuk. Keď to dáte hlbšie, bude mať vyšší. Tak, to je druhá píšťalka a keď sa vám to páčilo, prídite sa pozrieť na diaľničky do MSKS. Čaute.